V rade by som rád poďakoval súperovi za veľmi kvalitný odohraný zápas. Tie skúsenosti na ihrisku sa neskôr aj pretavili do vytvorených gólových príležitostí, ktoré však v prvom polčase neprichádzali dôsledkom akéhosi takého strachu zo zakončenia, najmä z tých stredných vzdialeností. Čo nás veľmi teší je, že tá herná činnosť jednotlivca je stále rýchlejšia a rýchlejšia, najmä od tých stredných stredových hráčov. Rád by som aj vyzdvihol výkony niektorých hráčov, ako je Aďo Chromčo, ktorý dneska podal vynikajúci výkon vzhľadom na to, že sklepnuté lopty, ktoré my potrebujeme, aby on uhrával, boli dnes uhraté. Vyzdvihol by som stredovú formáciu, nebudem menovite, ale takisto aj krajných stredových hráčov, ktorí dneska podali maximálny výkon na dno svojich síl. Rovnako aj niektorí z obranej formácie, ktorí pracovali aj napriek tomu, že mali nejaké zdravotné problémy, čo som veľmi rád. A koniec koncov sme tento zápas zvládli po využitých príležitostiach, ktoré sme si vytvorili v druhom polčase. Takže opäť ďakujeme ešte raz súperovi za predvedenú hru a veľmi kvalitný výkon.